Ahojte ľudia, dneska si ideme zahrať Animal Hospital. Už sme v tej hre, takže ideme na to. Ja sa idem sem dať a teším sa na to. Ale snad vám nevadí, papám jablčko, takže možno, že budete počuť, jak jem, ale snad vám to nebude vadiť. No si pôjdem sama hrať, lebo vidím, že nikto nešiel ke mne. OK. Takže teraz sme tu teda a mal by k nám dojsť zákazník. Takže tento zákazník už tu máme. Ja si tu aj nevšimla, že je tu tiež ten taká maštička, či čo to je. A teda ideme to robiť. Aké má meno? Mike Martin. Ide do jednotky. OK. Takže poďte sem. A tu vždycky v jednotke je také rastliny. Takú rastlinku vždycky. To vidíme vždycky, že je to nejakú rastlinku. V jednotke je to proste vždycky, že tú rastlinku, áno. A už sa léči. A teraz zatiaľ robíme ďalšieho zákazníka. Ho vyfotíme a vypadá na fotke vždycky dobrý. Proste prvý je vždycky dobrý, aj druhý. Takže tam idem. Vždycky zavíra tie dvere. A ja chcem mať otvorené, lebo potom vlastne, keď pôjde nejaká tá vlastne alebo proste niečo sem, tak potom hore hneď to môžem zobrať a nemusím sa otvárať dvere. Takže kvapky do očí. Potrebujeme, dám mu kvapky teda do očí. Tak. Dobre, tento už sa robí. A teraz zase dojde doktor. No nedošiel doktor, ale proste sme dostali toto. Excellent mám. Dobre, 63 sme dostali teda výplatu a tu som ja. Takže tento už hned je zlý. Pozrieme sa aj tak na kamery. Vidíte, toto je anomália. Proste keď takto nejaký proste človek vypadá. A proste potom to vlastne zavrete. Tej hre nechápe, aj keď krúti takto hlavou. Je anomália, aj keď má také oči. Teraz otevrieme a ideme na ďalšieho zákazníka. Teraz sa pozrieme na to zákazníka na kamery. Dobre. To vypadá v poriadku. Ten zákazník, ale ešte uvidíme, či fotka bude v poriadku. Takže dáme foto.
A uvidíme. Vypadá, že je dobrý. Teraz ho vyfotíme. Tak a ide na 2. Ja som ju... A pozerajte, to sú oči. Nemôžem sa moc na nich kúkať. Nekúkajte sa proste hore, keď sú také oči. Nebojte sa, ale proste sa nekúkajte hore, lebo vám to ubíra ten mozek. A keď budete mať malú mozku, tak si proste dajte kávu. Takže už iba toto robíme a uvidíme, že čo dostane. Takže sirup a kvapky do očí. Kvapky do očí a sirup. Takže sirup a kvapky do očí. Teraz ideme na ďalšieho zákazníka. Tento je zase zlý. A je ten problém, že keď bude vám niekto klopať na sklo, tak mu proste dajte kofí. To vám potom neubere sanity, ten mozek. Vidíte? A už sme ho vlastne takto, on pôjde preč. A teraz tento je tiež zlý, lebo krúti hlavou, má oči zlé a na kamerách tiež môže byť dobrý, ale aj tak ho nepúšťajte. Takže mu zavreme. A otvoríme. Teraz tu máme takéhoto, ale aj tiež, aj keď vypadá, že je dobrý, pozrite sa proste na kamery. Vidíte? Není dobrý. Ale skúsime, že fotku, ako by vypadal na fotke, ma zajíma. Na fotke vypadá dobre, ale aj tak ho nepustím. Lebo na kamerách vypadá zle. Ale pozeral som sa na videách, čo hrali Animal Hospital. A čo je tá myš? Alebo zajac, čo to je? No tak tá by nám mala dať kľúč, ale do takej stage sa asi hen. A tuší má sestru. Alebo tak nejak, lebo proste som sa pozrela na YouTube. Nevím, jak je to tu všetko, ale dobré. Ja ešte som sa zabudla pozrieť na kameru. Ten vypadá v pohode. A teraz ide do 2. Idem do 2. A zase sú tu oči. Ako niekto povedal, že sa dajú aj tie oči dať preč. Že keď si dáte to ice, toto, jenže vy by ste sa museli pozrieť na tie oči a takto tam. Tak jenže to potom vám to aj tak ubere. Sice potom už keď ho robíte, vám to neubere, jen keď to tam chcete dávať, tak ja to tam radšej nedám. Lekárničku a nejakú mastičku asi. Mastičku a lekárničku. Takže mu dáme lekárničku a mastičku. Ideme na ďalšieho zákazníka. Aj tento je zlý. Môžeme sa pozrieť, keď chceme na kamery, ako vypadá. Vidíte, tu má roh a tu má uši. Aj na kamerách vypadá zle, tak aj krúti hlavou, takže... Na kamerách je dobrý, ale neviem, či na fotke bude dobrý.
A na fotke je dobrý. A ide do peťky. Takže ideme na peťku. A vlastne asi už to všetci vieme, že proste tuto za týmto obrazom je ten safe, proste ako keby taký safe. Nie že safe, ale proste že tuto by mal byť ten kľúčik. A teraz ho ideme vyliečiť. Ja si tuto otvorím dvere, aby sme mu potom mohli vyliečiť. No a čo bude chcieť? Sirup a rastlinu. Sirup a rastlinu. Sirup a rastlinu. A teraz sa otvára obchod. Zase by sme mali dostať peniažky. Dostal som 125. Ježiši. My sa pozrieme na kamery. Takže takto vypadajú zuby. Proste takto vypadajú tie šnúsne. Ja to otvorím. Tento chce kávu, ale asi mu dám kávu. Skúsime mu dať kávu teda. Ale že by nás mal nejak zradiť. No proste potom uvidíme. Keďže sme už tretí proste tu deň. A Patient Fire. A musím vám niečo ukázať. Vy ho môžete... Prečo teraz sa to nedá dať? Vy môžete... Jaj, to až potom. No... Proste mi povedala aj kamarátka, že keď proste... že sa dá niekomu dať aj do koša, jenže tento je normálny Bubble Fire. A... Dobre, kamery vypadajú dobre, fotka vypadá dobre, okej. Začneme fotku, hop. Teda, toto k jeho meno a tak. A ide na 2. No už je aj otvorená 6 a 8. To nemám rada. My už tu máme rakiu. Ja idem teda tohoto urobiť. Asi pustíme tú rakiu. A teraz čo bude chcieť? Takže tu nejakú tú rastlinku. Tak, mám už rastlinku a ideme na rakiu. Tu je tá rakiu, čo by nám mala dať kľúč, ale to teraz nie, asi až na, neviem na koľkátej späť, na 12. Neviem na koľkátej, ale možno uvidíme dokoľko zvládneme ísť. Shift.
Ja zatiaľ, ona ide na koľkinu? Na 7 minút, takže ideme na 7 minút. A tuto vlastne vám toto tu vysvetlím, ako sa to robí. Kto nevie robiť operácie, tak vám ich ukážem. Ja keď som túto prvýkrát hru hrala, že to, čo je za blbosť, jenže teraz už ma to začalo viacej baviť. Proste ho takto. Teraz musíme toto stlačiť, takto a potom by sme mali srdce robiť. Proste to srdce je tak, že nemôžete stláčať tie lebky. Iba toto a proste nemôžeme proste stláčať tie lebky. Všetko. A teraz by sme mali tu. Potom sa nám toto vytlačí. Nice. A teraz by nám malo ukázať, že čo chce. Takže nejaký prášok alebo taký lek práškový. Taký zelený. Dáme mu to. OK. Už sa nám tu léči a idem zatiaľ ďalšieho pacienta robiť. No, takže tu máme takto. Jej, dobre, takže ten je zlý. Takže takto. Ale ľudia, chcel som vám povedať, že asi už musím končiť. Na budúce by sme mohli dať aj do tej 6. Lebo teraz mám nejaké... musím dať si aj von. Potrebujem niečo aj kúpiť, viete. A tak. Takže... chcem vám povedať, že ahojte a dajte like,